Z toho Bulgaru sme zobrali voľaké 2 alebo 3 strapce. Ale tiež vidíte, ten som pekne zasieťkoval, tak pôjdem ho obrať, lebo už je strašne dozretý. Mám ho aj vo vinohrade, pozrite sa, už aj hnie, padajú bobulky. Vo vinohrade je krásny žltý, tuto nemá toľko slnka, je taký zelený trochu, ale slad už má. Takže aj ten pôjde dole. Potom vám ukážem, čo s ním spravím. Lebo už začína hniť, vidíte, tento strapec už totálne, tam už hnie. Takže z tejto strany je to aj pekné žlté, začína chytať farbu. Ako? No, uvidíme. Otvoríme sáčky, ukážem vám to, ako to vyzerá, potom aj ten strapček. No tak tu je tá palatina, čo som hovoril, že tuto spravím ten rad strapcov, hovorím, ten rad strapcov som tam aj spravil, len celé mi to dobili tie krupy, tak sa mi to tak moc nelúbilo. Teraz tu je kopec sršňov na nich, lebo tá je strašne sladká. Vidíte už, jak to pojedli. Takisto aj tuto to vidieť, ten strapec úplne napadli. Ale nevadí, však teraz si hovorím, tiež oberem. Strapčeky sú takéto menšie tento rok. Na budúci rok vyskúšam zase iné spraviť, aby ste to vedeli porovnať, keď sa spraví aj prebierka a tak uvidíme. A vidíte, zase tam je sršeň, pekne to papkajú, chutím to. Ja mám hrozienka dosť, takže ja to moc neriešim tento rok, lebo nemám ani na to čas toľko, takže takto hrozná, hovorím, palatina. Také menšie strapčeky, ale nevadí. Keď sa pozrieme na ten suvenír, vidíte, ja som vyprával, že budem robiť voľakú prebierku. Nakoniec som prebierku vôbec nerobil. Takéto strapce sú na tom. Nepotrebujem moc veľké strapce, som si povedal tento rok, že to nechám tak a uvidíme, ako to dozrie. Tak postupne to dozrieva, no uvidíme. Niekde sú väčšie, niekde menšie tie strapčeky, ale ako suvenír chutné hrozienko. Tu je celkom pekný strapček, tento už aj celkom pekne dozrel. A vidíte, na tom suveníri som nehal možno, tam je aj 100 strapcov, až nie aj viac. Ja som to počítal, ale už sa mi to ani nestie, ale však vidíte sami, že tuto mi to pokračuje nakoniec do tohoto stredu, až sem, ten suvenír. Takže takto vyzerá ten suvenír. Takže tak. Tak tuto mám ten Belgrad bezsemenný, ale neviem, či to je Belgrad bezsemenný, lebo semiačka to má, ale nevadí. Tak mohol sa aj predajca pomýliť. Ale nádherné strapce mi tu narástli tento rok, lebo pozrite sa, krásne veľký strapec. Jeden, druhý. Lebo bolo ich tu menej. Tak vidíte, že aký to je rozdiel, keď je menej strapcov. Môžete si porovnať to ďalšie predošlé video, čo som robil, aké sú tie strapce predtým a teraz. Už som zobral voľaké 2 strapčeky stadeto. Sme to ochutnali, ale hrozienko dobre. Takže takto to vyzerá.